To opäť sme pri tej byrokracii, ktorá nás v tomto prípade zdržala a ja som si hovoril, že není možné, aby tie veci v tej obci trvali tak dlho. Málo kedy sa mi stane, že prídem do práce, že mám teraz kopu času, že môžem si vypiť kávu, prečítať noviny, to sa mi hádam ešte asi ani nestalo. Ako ja viem, že asi vyzerám, že ľúbim jesť. Ja priberám hlavne zo stresu, tu si treba uvedomiť, že keď ide nejaký aj poslanec kandidovať do zastupiteľstva, tak nejde obhajovať svoje vlastné osobné záujmy, ale ide obhajovať záujmy väčšiny. Dobrý deň, milí diváci, vážení občania, aj poslucháči. Vítam vás pri nahrávaní tohto podcastu obce Bernolákovo, ktorý sme zvolili ako novú formu komunikácie pre našu rubriku Spýtajte sa starostu. Tentokrát sme sa rozhodli vymeniť predošlú formu za trochu osobnejší a uvoľnenejší rozhovor a určite budeme radi, ak nám dáte spätnú väzbu, či sa vám takáto forma páči a ak bude záujem o tento štýl, tak budeme radi pokračovať aj v ďalších častiach. Dnes tu nesedím sám, priamo oproti mne sedí pán starosta Miroslav Turenič, ktorého mnohí z vás poznajú z úradu, zo stretnutí v obci, alebo z rôznych podujatí. Dnes ho však možno spoznáte aj trochu inak, v pokojnejšej atmosfére a bez nejakých formálnych prejavov. Moje meno je Dominik Šturdík a pracujem na komunikačnom oddelení obce Bernolákovo. Pán starosta, ahoj a vítaj. Dobrý deň, ahoj, pozdravujem všetkých. Skôr než prejdeme teda na otázky, ktoré sme od vás, občanov, dostali na e-mailovú adresu, tak by sme si mohli dať nejakú takú uvoľnenejšiu časť, kde by sme sa pána starostu mohli spýtať otázky o jeho možno nejakom bežnom pracovnom dni. Keď sa povie deň starostu, čo to vlastne v realite znamená? Ako vyzerá možno tvoj bežný pracovný deň od rána, či je to skôr nejaká pokojná najprv káva a plánovanie, alebo ťa hneď od rána zavalí telefonát a riešiš tie veci nejako reaktívne. Ako to máš? Je to rôzne. Musím povedať, že je to taká rôznorodá práca a už aj v tom, že niekedy mám tie veci naplánované, alebo teda väčšinou ich mám naplánované, že aj moji ľudia, tí, ktorí to majú vedieť, vidia do môjho kalendára a vedia presne, že kde sa kedy nachádzam, alebo kde sa kedy mám nachádzať. Tým pádom ma môžu aj popohnať, že keď už meškám na nejakom stretnutí, že tak, aby som sa posunul ďalej. Mm-hmm. Ale sú tam aj rôzne operatívne záležitosti, ktoré do toho vstupujú, čiže málo kedy sa mi stane, že prídem do práce, že mám teraz kopu času, že môžem si vypiť kávu, prečítať noviny, to sa mi hádam ešte asi ani nestalo, že by som mal čas okrem vypitia kávy si ešte aj niečo prečítať, okrem vecí, ktoré mám každý deň na podpis. Takže veľa operatívnych záležitostí, že tam vyskočí, že musím niekde odbehnúť, musím ísť niečo riešiť. Veľa kolegov príde, že potrebuje niečo podpísať, potrebuje niečo prekonzultovať. Čiže je tam toho naozaj veľa. Koľko venuješ času v bežný pracovný deň tvojej e-mailovej schránke? Je to tak, že môže sa mi stať, že sa k tej mailovej schránke niekedy aj 1-2 dní nedostane, pretože mám tých stretnutí tak natrieskaných od rána do večera, že tú mailovku ani neprečítam. Mne tam príde denne niečo okolo 100-150 mailov, a teda okrem takých tých reklamných, ktoré idú rovno bokom, tak akože je tam veľmi veľké množstvo takých tých relevantných mailov, ktoré naozaj treba aj prečítať a treba im odpovedať. A to zaberá akože potom už veľa času. Čiže to, čo nevyužijem na stretnutiach, tak potom medzi tým odpisujem na maily. A veľmi ťažko sa to kvantifikuje, lebo niekedy sú to hodiny a niekedy sa k tomu naozaj aj 3 dní nedostanem. Potom sa mi stane, že mi nejaký mail utečie, lebo ja ho prečítam, medzi tým mi niekto zaklope, zazvoní a utečie mi, ja sa k nemu už potom nevrátim, lebo na ňo zabudnem a potom sa mi pripomenie niekto o mesiac, o 2, no ale vy ste mi neodpovedali. Takto sa už teraz rovno ospravedlňujem, že ja som na ňo chcel odpovedať, ale stalo sa. Čo si to dovolil. Hej. A veľa ľudí vidí v
pri tvojej práci, alebo teda pri práci celého obecného úradu možno len výsledok, opravenú cestu, chodník, úspešné nejaké podujatie alebo teda rozhodnutia, ale čo je podľa teba tá časť práce starostu, ktorú možno bežne vôbec nevidno? Aj čo sa deje v zákulisí, o čom možno ľudia ani netušia? Ja som predtým robil v súkromnom sektore, prišiel som sem z korporátu a ja som si hovoril, že není možné, aby tie veci v tej obci trvali tak dlho, lebo však ja som vo firme chalanom povedal, ideme toto vymalovať, bolo na druhý deň vymalované. Tu všetko strašne dlho trvá a všetko sa strašne naťahuje. A je to práve pripísané tej byrokracii v tom verejnom sektore, pretože ak chceme robiť veci legálne a zákonne, tak to inak nejde. A ja ich chcem robiť legálne a zákonne, lebo teda naozaj nepotrebujem, aby ma potom niekto za to naháňal alebo dával obci pokuty, že sme nedodržali zákon alebo že sme niečo opomenuli. Tak radšej sa snažím tie veci robiť dobre. A vtedy sa mi presne stáva potom to, že tu v tej obci tie veci trvajú nie že deň, 2, 3, ale to sú mesiace, to sú roky, než napríklad nachystáme projekt na opravu alebo na postavenie nejakého projektu, tak to trvá strašne dlho. Ale je to za cenu toho, že teda má to byť všetko správne a má to byť zákonné a legálne. Stalo sa ti, alebo mal si v minulosti, nemusíš možno konkrétne, ak áno, tak to bude len plus, že si mal takýto projekt alebo nejaký tvoj osobný zámer, kde ťa práve táto, neviem, či byrokracia alebo nejaké zákony alebo nejaký legislatívny proces zabrzdili v tvojej nejakej myšlienke? Áno, konkrétne na začiatku volebného obdobia sme mali zámer, ideme vybudovať chodník medzi žihadielkom a futbalovým ihriskom. Tam trvalo tak strašne dlho tá projektová príprava a vysporiadavanie pozemkov a všetky tie veci, že medzi tým nám utiekol vlak s eurofondami, pretože všetky fondy sa medzičasom vyčerpali. Nové fondy na cykloinfraštruktúru v rámci Bratislavského kraja už neotvárajú a tým pádom akože my máme teraz šuflíkový projekt, ktorý je nám na nič, ktorý môžeme možno postaviť z vlastných zdrojov, ale momentálne máme iné priority. Rozumiem. A stáva sa ti niekedy, že už dopredu vieš, že toto rozhodnutie nebude populárne? Ako sa s tým vyrovnávaš, keď vieš, že sa to nemusí možno všetkým páčiť, ale aj tak teda cítiš, že to je správne, že to je nevyhnutné? To sú samozrejme tie nejaké populistické riešenia alebo návrhy. Mávaš takýto pocit? No politika, ktorá má byť zodpovedná, tak nesie so sebou aj to riziko toho, že musí so sebou nezaj tie nepopulárne opatrenia alebo riešenia a nesmie byť populistická. Čiže niekedy áno, mám také tie vnútorné problémy s tým, že áno, že toto síce asi ľuďom sa nebude páčiť, ale treba to spraviť. Ale vo výsledku to je pre dobro väčšiny to lepšie. Tak ako to bolo aj napríklad v Star Treku, že potreby väčšiny prevládajú nad potrebami menšiny, tak aj tu si treba uvedomiť, že keď ide nejaký aj poslanec kandidovať do zastupiteľstva, tak nejde obhajovať svoje vlastné osobné záujmy, ale ide obhajovať záujmy väčšiny. A to je niekedy ten hlavný problém, s ktorými sa tu potom stretávame, že neobhajujeme si tu svoje záujmy ľudí. A to sú potom aj tie nepopulárne veci. Starosta je asi jedna z mála funkcií, kde ťa určite zastavujú aj ľudia v obci, pretože ťa poznajú, či už na ulici alebo medzi regálmi v obchode. S čím sa ty stretávaš, že ťa oslovujú najčastejšie? Či sú to skôr nejaké podnety na vyriešenie nejakých ich individuálnych potrieb alebo problémov, alebo stretávaš sa možno aj s pochvalou?
Pochvaly sú veľmi zriedkavé, ale nie preto, že by asi nebolo čo chváliť, ale ľudia nie sú zvyknutí chváliť. Skôr keď vidia starostu, konečne ťa vidím, super, môžem sa ti ísť posťažovať. Tak sa ide posťažovať môj veľmi obľúbený typ, že pes mi polamal papriku, alebo susedové listy mi padajú do záhrady, až po také tie veci, ktoré ich naozaj zaujímajú, že napríklad kedy bude kanalizácia na Obilnej, alebo kedy sa otvorí zberný dvor. Takže rôzne veci ľudí zaujímajú. Keď už si teraz vytiahol tieto dva projekty, tak zbernému dvoru sa nebudem vrácať, pretože ten nás čaká v záverečných otázkach od občanov, ale kanalizácia na Obilnej, v akom stave je? Kanalizácia na Obilnej je taký dlhoročný projekt, ktorý pripravoval ešte môj predchodca. A tam je presne ten príklad tej byrokracie, že veci strašne dlho trvajú. Tu sa nám presne stalo to, že mal ísť už do realizácie tento rok, už boli na ňo alokované aj peniaze v rozpočte. Momentálne je podaná žiadosť o stavebné povolenie, ale potrebujeme vysporiadať jeden posledný pozemok a to je pani, ktorá žila niekde v Čechách. Medzičasom zomrela, než sme ten pozemok vysporiadali, takže v tejto chvíli čakáme na dokončenie dedičského konania, aby sme mohli ten pozemok vysporiadať, mohli nám vydať stavebné povolenia a mohli sme tým pádom pokračovať v prácach. Aj toto je zaujímavý príklad toho, keď sme sa bavili o tých veciach, ktoré bežní občania možno nemajú možnosť vidieť, že čo sa deje v zákulisí a že prečo nejaké projekty stoja. Že aj takýto v odzovkách smutný, ale teda je to detail, ktorý dosť teda závažne asi teda áno, bráni. vie to natiahnuť ten proces o týždne až o mesiace, niekedy až o roky. Čo je pre teba osobne na tejto práci najťažšie? Niečo, o čom sa možno až tak nehovorí? Či je to nejaký tlak alebo zodpovednosť, očakávania od ľudí, alebo s čím sa ty stretávaš? No, v prvom rade si musíme povedať, že práca starostu nie je typická práca zamestnanca vo fabrike alebo v kancelárii, kde príde o 8:00, skončí o 4:00, pustí pero, buchne šuflíkom a ide domov. Je to robota 24 hodín 7 dní v týždni, čiže ja nikdy neviem, že či budem v práci do 4:00 alebo tam budem do 10:00 do polnoci. Väčšinou viem, že mám aj plné víkendy, soboty, nedele, pretože sa dejú nejaké schôdze, dejú sa nejaké kultúrne podujatia, kde sa očakáva moja prítomnosť, alebo rôzne iné, kde sa napríklad chodievame sa navštevovať aj medzi obcami, aby sme udržiavali nejakú spoluprácu. Čiže každý deň je nejaké podujatie, niečo, nejaké stretnutie, kde sa očakáva, že by som tam mal byť a mal sa toho zúčastniť. Nehovorím, že toto je to z toho najťažšie, ale je to veľmi náročné na čas. To, čo z toho je pre mňa možno najťažšie, je, že častokrát bojujeme s veternými mlynmi, že niekedy je možno horšie to, že bojujeme sami medzi sebou so svojimi rozhodnutiami, ako niekedy s poslancami v zastupiteľstve, lebo majú nejaký iný názor a bojujeme proti sebe a naťahujeme riešenie tých vecí alebo tých situácií, než by sa to dalo nejakým jednoduchším konsenzom dosiahnuť. Ďakujem ti za tento úvod. Mohli by sme teda prejsť už na druhú časť tohto nášho podcastu. A to sú samotné otázky, ktoré nám naši občania posielali na e-mailovú adresu sekretariat@bernolakovo.sk. Poďme hneď na prvú. Vopred teda hovorím, že nebudeme spomínať žiadne konkrétne priezviská ani mená. Dobrý deň, chcem sa opýtať, kedy dostaneme relevantnú písomnú a záväznú odpoveď na žiadosť o vysporiadanie pozemkov využívaných obcov v cintoríne. Obec sme požiadali a urgovali už pred viacerými rokmi, no ani na urgenciu sme dodnes ako vlastníci pozemkov v areáli cintorína nedostali odpoveď ani návrh riešenia. Pozemky rodiny a potomkov sa protiprávne dlhé roky využívajú na cintorín bez náhrady a v rozpore s vlastníckym právom. Navrhovali sme v žiadosti odkúpenie zo strany obce alebo výmenu pozemkov za pozemky v celistvosti v intraviláne obce. S pozdravom, pýta sa Peter. Ďakujem za otázku.
O tomto probléme viem, je to veľmi dlhoročný problém, ktorý sa tu ťahá, hádam, by som povedal, možno 20 rokov a vždy ho jednotlivé zastupiteľstva odkopli tú plechovku v čase, že potom sa to vyrieši, alebo teda tie navrhnuté riešenia nikdy neboli dosť dobré. Konkrétne, akože teraz sme sa konečne dopracovali k tomu, že nie zrovna tomu pánovi Petrovi a skupine tých vlastníkov, ale tomu, ktorý vlastní tú druhú polovicu, tú pozemku, tak na najbližšie zastupiteľstvo ide materiál, kde sme sa už s pánom dohodli, že takto by mohla vyzerať tá nejaká dohoda o usporiadaní tých pozemkov a tých vlastníckych vzťahov. A dohodli sme sa na nejakej cene za pozemok, že by ho obec mohla odkúpiť. A dúfam, že toto už bude taký precedens. Samozrejme teda, ak poslanci o tom rozhodnú, že to rozhodnutie príjmu, tak by to mohol byť precedens aj pre tých ostatných, že to môžeme vykúpiť a vysporiadať. Ak nie, tak asi to počká na to opäť ďalšie zastupiteľstvo, ktoré sa s tým bude musieť nejako vysporiadať po voľbách. Takže náročný proces. Je to náročné. Dobrý deň. Chcel by som sa spýtať, či sa v obci v budúcnosti plánuje budovať fitness centrum alebo nejaké obecné športové centrum. Ďakujem. Pýta sa Tadeáš. Fitness centrum, o ňom viem, že sa určite plánuje, alebo teda je tu jeden podnikateľ, ktorý má o to záujem takéto vybudovať. Čo sa týka obce, nie je to veľmi asi rentabilné, aby sme ho v tejto chvíli budovali, alebo minimálne sa o takom niečom nehovorí, že by sme išli prevádzkovať fitness centrum. Ale viem, že určite je tu záujem všeobecný, kde by niekto chcel kúpiť či už pozemok, alebo prenajať pozemok, alebo získať nejaký priestor, kde by takéto služby chcel poskytovať. Čiže len možno nejaký dobrý tip, keď máte, že kde také vybudovať a ja ho posuniem ďalej. Čiže priestor je asi najväčší problém aj. Priestor. Dobrý deň, rada by som sa spýtala, prečo v tak veľkej obci, ako je Bernolákovo, nie sú žiadne športové aktivity pre deti okrem futbalu a musíme dochádzať do obce s nižším počtom obyvateľov, napríklad Ivanky pri Dunaji, kde prebieha atletika, florbal či basketbal. V obci chýba bežecký ovál, kde by mohli žiaci trénovať, ktorý by podľa mňa nemal v škole chýbať, pokiaľ chcú trénovať atletiku, ktorá je kráľovnou športu. Verím, že v budúcnosti sa bude myslieť aj na športové aktivity nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Ďakujem za vyjadrenie a prajem pekný deň, pýta sa Katarína. No myslím, že v rámci športovej infraštruktúry sme sa v posledných 2 rokoch významne posunuli. Vybudovali sme športovú halu, ktorá má aj strešné ihrisko. Určite viem, že prebiehajú v tejto športovej hale rôzne, či už krúžky alebo mimoškolské aktivity. Okrem futbalu, ktorý teda má v obci teda najväčšie zázemie, ale viem o tom, že tam beží v telocvični karate, viem o basketbale, od apríla by mal na futbalovom ihrisku začať prebiehať volejbalový krúžok. Taktiež nie je úplne v dobrom stave, ale je aj bežecký ovál na Komenského ulici. Dobrý deň, prosím o informáciu, kedy otvorí brány Zberný dvor v Bernolákove, kde sa musí občan registrovať, aby mohol vyviesť odpad. Ďakujem, pýta sa Gabriel. Ďakujem za otázku. To opäť sme pri tej byrokracii, ktorá nás v tomto prípade zdržala, pretože zberný dvor máme stavebne hotový, materiálovo pripravený, kontajnery nakúpené, dokonca už máme aj zamestnancov, ktorí by tam boli pripravení nastúpiť. A zdržujeme sa v podstate len na papieroch, čiže potrebujeme dotiahnuť súhlasné stanoviská a nevyhnutné papiere k tomu, aby sme mohli ten zberný dvor legálne prevádzkovať. A nechcem veľmi hovoriť dátumy, lebo potom ma budete chytať za slovo a povedal si, že to bude vtedy a ono to vtedy nebolo, lebo ja som bol tiež naivný, keď som v prvom videu hovoril, že tak hádam do konca decembra. Tak som si myslel, že však keď sme ho v novembri dokončili, že do mesiaca tie papiere budeme mať, evidentne je marec a už stále papiere nemáme.
Takže, ale musím povedať, že blížime sa k tomu naozaj limitne, že už si myslím, že to bude otázka len pár týždňov na to, aby sme tie potrebné licencie získali. A ešte teda poviem k tomu, že ako sa dostať do toho zberného dvora v rámci distribúcie výmerov za odpady. Budeme distribuovať aj kartičky do zberného dvora, ktorá vás bude oprávňovať na vývoz odpadu. Čiže tou kartičkou sa budete môcť potom identifikovať na bráne a vyviesť odpad, ktorý ten zberný dvor bude prijímať. Rozumiem. Poďme ďalej. Teraz mierne dlhšia otázka, ale myslím si, že je dôležité ju prečítať celú. Dobrý deň, v poslednom čase sa objavujú informácie o rozsiahlých developerských projektov naprieč celou obcou. Tieto projekty podľa doposiaľ zverejnených informácií prinesú v súčte výrazný nárast počtu nových obyvateľov, motorových vozidiel a s tým súvisiaci zvýšený dopyt po základných službách, ako sú školstvo, zdravotníctvo, šport, kultúra a ďalšie oblasti. S tým súvisí aj kapacita inžinierských sietí ako elektrická sústava, kanalizácia či projekty alebo aspoň plány na odľahčenie dopravnej situácie v dotknutých oblastiach. Je možné podmieniť stavbu týchto projektov vyriešením niektorých oblastí, napríklad školstva, zdravotníctva, služieb alebo aspoň čiastočným odľahčením dopravnej situácie? A na záver, nie je na čase zamyslieť sa nad možnosťou stavebnej uzávery z dôvodu kritickej situácie v školstve, chýbajúcej zdravotníckej kapacity a zhoršujúcej sa dopravnej situácie, kým sa nenájde spôsob, ako obec rozvíjať udržateľným a manažovateľným tempom. Ak už existujú odpovede na tieto otázky, bolo by vhodné ich viac komunikovať na dostupných kanáloch, aby medzi obyvateľmi nevznikli negatívne nálady súvisiace so zhoršovaním kvality bývania za posledné roky. Ďakujem za odpovede. S pozdravom pýta sa Tomáš. No, ďakujem. To je veľmi rozsiahla dlhá otázka. Myslím, že celý podcast by sme mohli venovať presne tomuto. Ja sa skúsim na to odpovedať akože v krátkosti, ale tak, aby sme obsiahli aspoň teda to, čo sa tam pýta pán Tomáš. Vec sa má tak, že projekty sa komunikovali, to som si všimol aj ja, ale sú to všetky veci, ktoré boli v územnom pláne schválené a ktoré sa dnes komunikujú ako nové, sú veci, ktoré boli v územnom pláne schválené ešte pred rokom 2014. Čiže od roku 2014, čo je sa vlastne nič neudialo, čo sa týka zmeny územného plánu. V 2020 boli reguláciami upravené tieto územia, aby sa stanovili kvóty zelene, kvóty zastávanej plochy, výšky a podobne. Čiže od tohto dátumu všetko to sú staré projekty, ktoré už dávno, keby sa nezdržali možno v nejakých financiách alebo možno v nejakom vysporiadaní, už by tu dávno stáli a mali by sme ten problém tu už na stole vtedy. Čo sa týka ale ich spustenia, nie všetky sú, myslím, že úplne realizovateľné v čase alebo tak, ako ich nakreslili. Lebo väčšina z nich zabrzdí presne na tej infraštruktúre, pretože nebude mať súhlas BVS-ky na napojenie na kanalizáciu, nebude mať dostatočné kapacity na výjazd napríklad na Seneckú cestu. Na tom stoja napríklad pastelky a podobne. Čiže tieto projekty je možné akože týmto do istej miery zregulovať, ale to nie je na strane obce, to je skôr na strane tých majiteľov sieti. Čo sa týka obce, tam sa veľmi často na internete spomínalo, že a prečo obec nespraví stavebnú uzáveru, lebo sa to tu strašne zastáva. Reálne musím povedať, že za posledných 5 rokov ten počet vydaných stavebných povolení významne klesá, takisto nám významne klesá počet pri obyvateľov, ktorí sa prihlásili na trvalý pobyt. Za minulý rok sa nám prihlásilo len niečo okolo 100 ľudí na trvalý pobyt, čo sa týka ako prírastku. Čiže nie je to tým, že by nám tu stúpalo strašne veľa obyvateľov, ale k tej otázke tej uzávery. Všetky tieto projekty, ktoré sa momentálne komunikujú, majú vydané územné rozhodnutie ešte z roku pána
XY, čiže v čase, keď ho vtedy zahŕňali do územného plánu, čiže v roku 2004, 2005, 2008, im obecný úrad toho času vydal aj územné rozhodnutie. Tým pádom nevieme zakázať alebo nevieme spraviť uzáveru na územie, ktoré už bolo takýmto spôsobom o ňom rozhodnuté. To znamená, že aj keby sme veľmi chceli a vydám teraz stavebnú uzáveru, tak uškodíme len existujúcim obyvateľom, ktorí tu dnes už ten dom majú, alebo by možno ho chceli mať, lebo si ho chcú postaviť na vedľajšom pozemku, lebo chcú pre deti postaviť dom, tak by to teraz nemohli spraviť, lebo by bola celoplošná uzávera. Rozumiem. Verím, že Tomášovi bude aspoň v tejto forme táto odpoveď stačiť, ale určite sme otvorení diskutovať o tomto aj možno v ďalších častiach. Poďme ďalej. Chcel by som sa spýtať, ako je na tom prístrešok pre bicykle a kedy bude spustený? Pýta sa Emil. Výborne. Prístrešok pre bicykle na železničnej stanici je hotový, má kapacitu 52 miest. Obec zakúpila 100 čipov, ktoré budú vedieť tento prístrešok otvoriť. V najbližších dňoch, už teraz nám vykúklo slniečko, tak už začneme ich cez klientské centrum aj distribuovať. Čiže záujemci si budú môcť prísť výmenou za zálohu, ten čip zobrať. Keď ho už nebudete potrebovať, ho vrátite naspäť, záloha vám bude vrátená. Samozrejme o tom budeme informovať na našich webových stránkach a v internetu. Určite. Dobrý deň, chcel by som sa spýtať pána starostu, aké investície a projekty sa aktuálne realizujú alebo pripravujú najmä v obci v oblasti chodníkov a verejného osvetlenia. Niektoré chodníky sú podľa môjho názoru v nevyhovujúcom stave a na viacerých miestach vnímam nedostatočné osvetlenie, čo môže znižovať bezpečnosť obyvateľov. Pýta sa Juraj. Dobre, začnem asi tým verejným osvetlením. Verejné osvetlenie obec zverila do správy externému partnerovi pred, myslím, že 8 rokmi na 15-ročnú koncesiu. Vtedy prišlo k výmene starých svietidiel za LED-kové svietidlá a teda investíciou z úspor, čiže obec niečo usporila na energii, sa táto služba platí ďalej. Tam sa stretávame práve s tým, že tento externý partner sa o to verejné osvetlenie nestará úplne tak, ako by sme chceli, ale v tej zmluve nemáme úplne veľmi silné páky na to, aby sme vedeli od neho vymáhať túto službu. Čiže my ho požiadame, on to spraví, ale spraví to v zásade s veľkým časovým odstupom, kým sa to opraví, alebo niektoré ulice dokonca v správe ani nemá a tie opravujeme potom svojpomocne. Čo sa toho týka, akože tam by bola cesta sa s týmto partnerom rozlúčiť a začať to spravovať nejakým iným spôsobom. Na to, ale aby sme to mohli spraviť, sa s ním treba aj finančne vysporiadať a na to momentálne nie sme v takej kondícii, aby sme vyplatili tohto partnera. Takže je to skôr otázka niekde v krátkej budúcnosti, že tento problém budeme musieť tiež vyriešiť. Čo sa týka chodníkov, tak aj v rámci európskych peňazí, ktoré sa nám podarilo získať, budeme opravovať chodník od obecného úradu smerom na cintorín, kde ideme vymeniť ten klasický asfaltový, ktorý má samú dieru a dilatačné špáry. Tam pôjde dlažba, ktorá bude prepúšťať aj vodu, keďže cieľom tých európskych peňazí je, aby sme zadržiavali vodu v území, aby sa voda vsakovala na území, na ktorom padne a robili sa nejaké vodozádržné opatrenia. A zároveň teda chceme opraviť aj teda ten hlavný chodník od železnice teda až po školu, keď sa nám to podarí tento rok celé zrealizovať. Ďalšia otázka. Čo pre mňa ako občana znamená, že budeme mať v obci RZP, alebo teda rýchlu zdravotnú pomoc a kedy už to bude hotové? Pýta sa Michal. Je to veľmi zaujímavý projekt, čo sa týka Bernolákova, pretože sa nám ho podarilo získať
na miesto, kde bude tým pádom pokope hasiči, dobrovoľní, naši obecní, bude obecná polícia, bude rýchla zdravotná služba. Pre občanov to znamená v zásade, že ak tá záchranka bude na mieste, bude v obci, tak v prípade zdravotného problému zavolajú na linku 112. Ten operátor záchrannej služby vyšle najbližšiu posádku, ktorú bude mať k dispozícii. Tým, že bude tá posádka sídliť v obci, tak najpravdepodobnejšie vyštartuje práve odtiaľto z obce, miesto toho, že by štartovala v tejto chvíli z Vajnor. To znamená, že získa úsporu 10 minút na to, aby sa dostala k tomu občanovi v prípade nejaké zdravotnej komplikácie. A kedy by mala fungovať, ešte stále teda prebieha nejaká prerábka priestoru, pripravujeme teda projekčné práce, ale takéto oficiálne otvorenie, ale to sa nebavíme o tom, že tam budú ľudia môcť potom chodiť, ale otvorenie, že tam nasťahujú tých záchranárov, nasťahujú si tam techniku a potrebné vybavenie, tak to by malo prebehnúť v mesiaci máj, jún a od nejakého 1.7. by mala byť tým pádom už k dispozícii cez linku 112 táto služba dostupná. A k tomuto, k tejto teda RZPčke sme robili aj na našich webových stránkach, aj na sociálnych sieťach aj otázky a odpovede, kde sme v podstate na tie najviac opakujúce sa otázky poskytli odpoveď, takže určite si to pozrite, ak vás táto téma zaujíma. Poďme na predposlednú otázku. Dobrý deň, pán starosta. Mal by som otázku. Na Družstevnej ulici je zo strany, kde sa nachádzajú rodinné domy, zelený pás. Tento zelený pás neplní svoj účel, nakoľko sa tam okrem optického kábla nenachádza nič iné. Voda sa nachádza v telese asfaltovej cesty, ako aj kanalizácia a plyn, ktoré sú v chodníku na strane, kde sú bytové domy. Nebolo by rozumnejšie urobiť namiesto zeleného pásu chodník aj z dôvodu už len bezpečnosti detí, ktoré musia prejsť cez cestu na druhú stranu? Ráno po Družstevnej ulici je pritom poriadna premávka a bojíme sa o bezpečnosť našich detí. Ďakujem za zváženie výstavby chodníka. S pozdravom, Vojtech. Ďakujem, rozumiem a asi aj viem, o ktorom úseku hovoríte. Ja som si ho pozeral na katastri. Problém je, že nie v celom úseku ten pozemok patrí obci. Tým pádom by tam muselo prísť aj k vysporiadaniu pozemkov. Chodník je v plnom profile na tej druhej strane po celej dĺžke, čiže v tejto chvíli sa obávam, že to nie je úplne reálne ten chodník tam realizovať bez toho, aby boli vysporiadané tieto pozemky. Poďme na poslednú otázku a aj tá je teda príkladom toho, že sme naozaj odpovedali od zverejnenia poslednej výzvy na otázky v rubrike Spýtajte sa starostu naozaj všetky otázky. Dobrý deň, chcel by som sa opýtať, koľko kebabov ste zjedli za tento rok a či robíte 90% zisku kebabu, ktorý máme v obci? Pýta sa Filip. Tak robíš alebo nie? No, ako ja viem, že asi vyzerám, že ľúbim jesť. Ja priberám hlavne zo stresu. Popravde poviem, že tento rok som si nekúpil ani jeden kebab u nášho kebabára a minulý rok možno 2, lebo mne nechutí. Aha. Ja si radšej spravím doma. Robíš si domáci. Áno. O tebe sa vie, že si teda v tomto smere veľmi aktívny, ale ja môžem to tak upokojiť, že ja som si tie kebaby asi kúpil za teba, takže ja tam veľmi rád chodím. To bolo všetko, vyčerpali sme celý počet našich otázok, ktoré sme od vás obdržali. Ďakujeme veľmi pekne a určite budeme radi, keď sa zapojíte do ďalšej výzvy. Môžete pokojne posielať ďalej vaše otázky, ktoré vás zaujímajú na e-mailovú adresu sekretariat@bernolakovo.sk a samozrejme chceli by sme vám dať aj na zreteľ naše sociálne siete alebo web stránku a rovnako aj aplikáciu Bernolákovo, kde máte možnosť posielať vaše podnety. Ďakujem pánovi starostovi obce Bernolákovo, že tu s nami dnes bol a že si našiel čas. Ďakujem aj ja všetkým a pekný deň prajem. A ďakujem, že ste aj vy váš čas venovali pozretiu si tohoto podcastu alebo teda jeho vypočutiu a možno pri ďalších častiach opäť do počutia a dovidenia.